Zdravím vás, priatelia na Slovensku. Je pre mňa privilégium hovoriť k vám a pozvať vás na najbližšie stretnutia, ktoré budú vo štvrtok o 6. večer a v nedeľu o 9:30 ráno. Budete počuť hlboké posolstvo, ktoré zmení váš život a Boh prinesie uzdravenie a spasenie do vašich životov. Naladte si zborový YouTube kanál. Uvidíme sa. Boh vás žehnaj. See you again. Bye-bye.